Sa fotíš, úsmev. Video. Jedo, žiedovatý. Aha, čo rob. Pusti jej to, pusti jej to. Ona sa nebojí. Sa nebojí, ale zo začiatku, čo spravila, ohnivá čiara. Hej, mama, sa máčiek bojí. Senicou, čo spravila? Už je slakeť. Ja ako sa vyvalila. Čak vieš, od koľkej spala? Od 11. Do 3. so mnou v posteli. Ja, no na to ju náš, ale keď sme ju donesli, v živote nebude v posteli. Tak lebo ona začne húkať, vieš, ona príde do izby a začne... Vyskočí siapať, sama na posteli? Skončí. Nie, sa bojí. Iba z gauču tuto skáču. Dole skočí, ale hore nie. Aj tu včera. Už aj s vami spala? Nie, nie. Pobehať ide do spálne, pokúka, nikto vieš, bo sú postele vysoké, hej. Tak ide semok do brloha v noci tuky. Ale cez deň áno. Jej mama robí to, že s každým spí kúsok, s mamou, s bratom, že pobeha v noci. Ku každému na 2 hodinky. Ty si taká to. Aha, pozera ponožky. A traha tepláky nie. Pozri moje šlapky. Jedna, druhá. Aspoň sa budete z nových tešiť. Mám nové, ani nevyťahujem. Ušetríte si nové. No a však teda, nech už ich dojde. Dokedy pôjde von. Ej, mne rozrízla topánky jej mama, keď bola malá. Aha. A to ma naťahuje, vieš, od radosti, keď prídem ťahaj ako sprostý. Vieš, strašne tieto Jack Russell, také to sa vedie.